Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás u druhého diela, ako pušujem Siriusa na Prestige 1 a zase vám to budem stopovať ako minulé. Tak ideme na to. No, dali sme už Prestige 1 na Siriusovi. Medzi ďalších 3. 22 prestížov. No. Uvidíme sa zase na budúce, čo je zajtra. A odber tu je dobrovoľný, ale like tu je povinný. Vlastne to Sirius naštvatý napadne fyzicky a psychicky. Ho.